Čaute ľudia, vítajte u nového videa, také skoré, no už druhé za tento deň, ale tak na začiatok môžeme trocha viac točiť, keď už. A dneska ideme roznášať zásilku. Ja som si teraz kúpil ten asi najdrahší kamión v hre, ale nejsom si istý, ale není to ten Nimax vyupgradeovaný alebo tak. Proste krásny, ako kúpil som ho iba zatiaľ, ale tak ideme na to, kde by sme tak išli, niečo nie moc dlhé, mám to celkom dosť dlhé, ale že sakra dlhé, takže neviem, čo ešte môžeme vybrať. Majú tu Ostravu, ja by som dal aj čo ja viem, externé prepravy, to by mohlo byť lepšie, tam to není také dlhé. Takže čo by sme dali? Ostrava. Dali som si niečo, že ako... Tak dobre, na začiatok dáme Slovensko, takže, alebo nie, nie. Dáme... ty kokos, PCS, Maďarsku. Začať zákazku. Tak. Aha. Tak takto. Zobrať aktuálnu. No. Niečo som tu asi už robil. Tak zoberieme toto. Lebo ja vôbec neviem. Ja už si nepamätám. Už som to nehral dávno. Ale hral som to už. Mám na to náhratých asi 57 hodín. Teda, áno, 57 hodín. Ja si chcel v tejto hre postupne kúpovať viac a viac týchto vecí. A dostal som sa až do bodu, kedy som mal meniny a kúpil som si všetko v tejto hre, že všetko. Takže mám to tu na full a všetko mám všetky mapy. Mám takýto krásny kamión Mercedes, akože podľa mňa mega nabuchaný, pekný. Aj vysoký. A aká je naša zákazka vlastne, kam ideme? A sme v Chorvátsku, mám pocit, že? Áno, sme v Chorvátsku. Už ideme do Splitu. OK. Tento rok som bol v Chorvátsku, inak akože keď som to hral, keď som šiel do Chorvátska, naposledy keď som túto zákazku, čo idem teraz dokončiť, hral, tak akože tie cesty vyzerajú fakt, že podobné, keď idete reálne do Chorvátska. Takže s týmto sa vyhrali tí, čo to vymysleli tú hru. To akože, nebudem klamať, ale veľmi dobre to urobili. Celkom dosť realistická. A mám proste pocit niekedy, ako keby som reálne bol v realite v tej hre. Čože robí väčší zážitok tejto hre. A proste, akože vidíte tú grafiku, aj tie promoc, ono to akože dosť zlepšujú tú grafiku, inak to, no akože aj bez toho to je pekné, ale i bez promoci to viete užiť, len keď proste vás to omrzí, ako mňa, tak ja som, keď ma to omrzelo, tak si proste kúpil promoc, no ako nie, je zadarmo, ale tam máte, že stiahnuť 11 súborov, to je zadarmo, alebo tam máte rýchly spôsob, kde aj musíte, ktorý stojí 1 euro a máte to v jednom súbore. Za to 1 euro sa to vyplatí podľa mňa viac. Ja som to skúšal už dávno aj stiahovať na tých 11 súborov, akože strávil som pri tom dobré 3 hodiny, tuším. Alebo nejak plus minus. A takto potom som to mal oveľa rýchlejšie, keď som si to normálne za to euro, bože, euro není tak veľa. Tak som si to kúpil. A potom som si postupne, najprv som prvé, čo som mal v tejto hre, prvé DLC, to je mapa, akože časť krajín, čo tu sú, model proste, tak ten som si kúpil Rumunsko, Bulharsko a Turecko. A ďalšie boli už ten Balkán, West Balkán, tuším, tak sa to volalo. A ďalší bol
Akože ďalší bol toto, West Európa, alebo tak, tam, kde máte to Maďarsko a Slovensko, akože celé aj Česko. A potom všetko, keď som si kúpil, tak som si kúpil aj ten promoc a aj za to euro proste. A je to oveľa ľahšie, odporúčam. Keď vás to omrzí, tak proste táto mapa, že vám príde malá alebo tak, že proste všetko prejdete a chcete niečo lepšiu grafiku alebo tak odporúčam promoc. Ja hrám teraz na promoc, ale keď budeme hrať s mojím kamarátom spolu na nejaký konvoj, tak to asi nepôjde, lebo on nemá promoc a nemá všetky tie mapy. Ale možno potom si to postupne bude kupovať. A dneska aj vydá video asi, takže potom keď bude vydať od neho to video, tak vám ho dám aj do karty alebo tam niekde do popisku alebo do komentárov odkaz. A uvidíme, či sa nám bude dariť tomto kanáli. Aj môj kamarát bude mať kanál, čo som hovoril, že vydá tam video. A budeme aj spolu streamovať. Možno keď to nebude dobre na YouTube, a možno aj na Twitchi budeme, keď to vybavím, keď to nejako prihlásim sa. Lebo som ešte sa neprihlásil tam úplne. Taká zápcha tu, ne? A keby niečo bolo, že akože nepáči sa vám napríklad obraz, alebo na tom proste videu, že obraz je zlý, alebo tak, alebo by ste chceli zvýšiť zvuky motorov, pretože mám to dosť naticho, ale môžem trocha pridať hlas. Takto. Tak môžete povedať podľa trubnutia, čo počujete, že či je to dobrý zvuk alebo nie. Že či to mám dať hlasnejšie, alebo to je až moc náhlasník v tom videu. Ja si to pozriem, len chcem vedieť váš názor, lebo váš názor je dôležitejší na týchto videách ako môj, aby som keď tak mohol nejako uspieť na týchto videách. Dám prednosť. Alebo nie. Pustili ma. Takže mám v pláne proste streamovať. Akože keď som zistil, že môžem streamovať s 0 odberateľmi a stačí mi vytvoriť kanál a mať ho dlhšie ako 24 hodín, tak to som bol prekvapený, lebo bola keď to ste museli mať 1000 odberateľov, ale teraz už môžete normálne streamovať už skoro každý. Len ešte som to neurobil, lebo chcem to urobiť ten stream cez OBS a ešte kúkam tutoriály, lebo ešte som nikdy nestreamoval. Akože mám jeden kanál, ale to nebudem hovoriť teraz. Na ňom moc nemám už čo vydávať, mohol som vydávať tieto videá, ale chcem to mať aj rozdelené. Raz možno, keď budem chcieť niečo na ten kanál točiť, tak možno začnem. A sme v cieli, takže skúsime toto, aby to bolo zaujímavé, ale keď dáte aspoň 5 lajkov, tak dám toto ťažšie. Alebo nie, nebudem takéto blbosti prosiť za lajky, ale na budúce to vyskúšam, aby som sa v tom aj zlepšil. Akože s tou grafikou sa vyhrali dobre, podľa mňa. A potom, ako hovorím, môžeme niekedy proste aj ísť, zobrať auta. Ja mám aj autobus v tomto. Mám tu aj autobus. Aj toto. Auto. 2 auta. Mám tu Opel a Mercedes. To potom vám ukážem. Môžem urobiť video, že jak vyzerá moja garáž. Alebo skôr, čo v nej mám. A proste ukážem vám to všetko, proste, čo tu mám. Začínam byť unavený. Jak to nejde, ja na to kašľam. Ja som nikdy nebol dobrý v tom parkovaní, ja som to furt skipoval, ale neskoro. No jasné, keď som to zapol po mesiaci, ale stál sa. Ponuka za to, no, aktuálne firmy.
Moc dlhé. Ja nemám niekedy moc rád tie dlhé, lebo proste potom zistím ty kokos, že ja už nemám ani čas si napríklad pozrieť YouTube alebo tak, telku proste, tak potom keď sa pozerám na hodiny, že koľko je, potom musím už ísť spať, proste. Otravné. Ty kokos. Akože keď dáte tu 20 lajkov, tak prejdem túto dlhú trasu, ktorá trvá, že koľko, ani to, koľko to bude strašne dlhé, keby som to celý týždeň v tejto hre, alebo nie, to je čas, ale trvá, toto je asi najdlhšia, není to najdlhšia trasa, ale je to dosť dlhá trasa, 43 hodín, ako vidíte. A cena trajektu, a dostal by som za to 98 000, akože keby som bol, tak toto urobíme raz, aj s mojím kamarátom, keď začne točiť. Takže túto trasu si raz dáme a máme tu aj ešte dlhšiu. No akože, chcel by som sa vydať do Španielska, ukážem vám moju celú mapu, jak vyzerá. A je nejak takto dlhá. Dosť dlhá podľa mňa. Čo som bol najďalej, to bolo asi tu niekde v Rusku a ešte v tuto. To je Turkmensko, tuším. Alebo tak. A ďalšie, kde som bol najďalej, bolo tu. V Grónsku. Akože v Grónsku. Tam to vyzerá úplne inak ako na tejto mape tu. Úplne inak. To je úplne všetko zasnežené a to, keď chcete mať toto je Rusmap, to musíte aj urobiť prepojenie z Rusmap proste a Kazachstan, keď chcete to, tuším, je spojená aj z Rusmap, ale musíte ešte niečo tuším stiahnuť. A ja vám proste aj vám môžem ukázať módy, jak to mám zoradené. Ale ako vidíte, je to dosť veľká mapa podľa mňa. Ale viete čo ľudia? Pôjdeme sa a urobíme aj niekedy proste, že pôjdeme sem do Švédska alebo tak. Do Norska. Toto celé prejdeme. To podľa mňa tiež túto úplne. Tu je miliarda ciest, ty kokos. To bude zážitok, keď sa pôjdeme niekde do ďaleko. Norsken. To je úplne koniec mapy celej. Ale mňa najviac zaujíma zatiaľ toto Španielsko, chcem sa sem pozrieť. Reálne to mám bližšie ako to Grónsko a ja som nešiel do Španielska, ale do Grónska. A ešte tam do Kazachstanu, do Ázie, ale to nevadí. To je jedno. Ale tak ukážem vám módy v ďalšom videu, dobre? Pretože musím to nejako rozdeliť tie videá a pokiaľ sa vám toto nie moc dlhé video, aj keď možno áno, uvidím koľko som natáčal, tak dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!